Hip hip hurá, je nový rok! Hip hip hurá! Nový rok. Každé video bude mať, bude sa nový rok, bude proguzovať túto pesničku a svoj Slovák. A toto, a tak. No, ostavím to na žižke na YouTube, nebudem robiť dlhé videá, len také krátke. Každý nový rok budem robiť toto video, ako bude nový rok. Taký oslava, potom ďalší deň, potom hotovo. Takú robím toto video isté, a inčí